bude ťa sprevádzať požehnanie a šťastie. Tvoja žena bude ako strom, prinášajúci ovocie do tvojho príbytku. A tvoje deti budú ako olivové ratolesti zdobiace váš stôl. Miranda, ešte nikdy som ti nepovedal, ako veľmi som ťa vždy obdivoval. No, v deň, keď som ťa spoznal, vedel som, že si silná žena, ktorá si vie poradiť a postarať sa o seba. Mohla si sa zaľúbiť do kohokoľvek, ale vybrala si mňa. Hlupáka, ktorý sa snažil pomstiť tvojmu otcovi za niečo, čo neurobil. Odovzdala si sa mi a stala si sa mojou ženou. Vďaka tebe som sa naučil ľúbiť. Ďakujem ti. A nie len za to. Pri tebe som pochopil aj to, že deň a noc môžu byť jedným. Tak ako ty a ja. A naša láska. A ja... Vďaka tebe som zvíťazila nad smrťou. A vyhrala som ťažký boj o život. Vedel som to. Vedel som to. Nikdy sa nedáš ľahko poraziť. Smrť mi chcela ukradnúť môj život. Vždy, keď niekto ukradne niečo Mirande San Lorente? Vezmem si to späť. Láska moja. Prepáčte mi, pán Luke. Musíme už.